V Smotánke dnes uvidíte docenta Rusnáka v zajatí nádherou ženu, magister Peter Oborník nám prezradí, na čom si po polnoci dobre ochutnal, doktorka Barbora Mochňacká nám predstaví svoj najnovší prírastok v šatníku, vypaparacovali sme aj tajnú debatu medzi doktorom Michalom Bočákom a Petrom Oborníkom, šokujeme vás informáciu o neznámom cudzincovi v spoločnosti magisterky Lenky Regrítovej a dozviete sa, aká pesnička z plesu potešila pána docenta Juraja Rusnáka. Minulý štvrtok sa konala dlho očakávaná akcia, na ktorú sa študenti, ale aj vyučujúci tešili už od začiatku školského roku. Plné čaše, bohaté stoly a jagavá atmosféra. Tak v takomto duchu sa niesol 10. ročník masmediálneho plesu Prešovskej univerzity v Prešove. A my sme tam preto s našou smotánkou nemohli chýbať. Docent Juraj Rusnák ešte pred svojím slávnostným príhovorom narýchlo zrealizoval svoju veľkú recesistickú túžbu. Aby som na nejakom verejnom stretnutí mohol zaspievať túto pesničku. U starého mlyna veľká hlbočina. Juraj, tak toto bolo teda prekvapenie. To by to bol do teba povedal. Naozaj si nás náravne pobavil. Toto je výnimočná udalosť a teraz to poviem tak slangovo až mediálny event, pretože 10 rokov je úžasný čas, úžasná doba. Keď som dnes na obed prišiel na obedňajšiu prestávku, stretol som tu pána riaditeľa jedálne a majiteľa a rozprávali sme sa o tom, že dnes večer tu budú mediálkari. Povedali, to bude niečo. Je mi potešením, že som tu. Veľmi pekne ďakujem druhákom, že nepretrhli túto peknú niť. Skôr naopak, že došli úspešne do 10. cieľa. Gratulujem. Česť vám, druhákom. Pán Rusnák nezaprel a opomenul aj Woodstockovú klasiku od Crosbyho, Stillsa a Nasha Wooden Ships. Pesničku o plachetniciach, ktoré sú také slobodné a také voľné. Wooden ships on the water is very free and easy. Vždy som mal dojem, že na tomto plese sú samé voľné a slobodné plachetnice. Pretože na mediálke sa oplatí nielen študovať, ale žiť. Mal si pravdu, Juraj. Všetci sa tvojho hesla chytili doslova. Na prítomné dámy asi zapôsobil spev a príjemný hlas pána docenta a šiel tak povediac na dračku. Pán Rusnák navyše pridal ešte takéto vtipné reperské pózy. Kam vy na to chodíte, pán docent? Pán Juraj Rusnák sa celý večer zaujímal iba o jednu dámu. Nie však o túto brušnú tanečnicu, ale o svoju pani manželku, ktorá sedela po jeho boku a ktorej celý večer takto krásne do uška hľudol. Zachytili sme, že doktorka Mochňacká sa prišla na ples zabávať s jemným oneskorením, ale o to lepšie vychystaná. Svoje najnovšie šaty sa jej podarilo predviesť hneď po príchode pri preberaní tomboly. Pani doktorka totiž vyhrala vonné tyčinky. Následne sa náš redaktor opýtal. My sme však na predchádzajúcich záberoch videli niečo úplne iné. Asi sa neviete rozhodnúť, či sa tešiť, alebo nie. Náš citlivý mikrofón však neskôr zaznamenal aj jednu profesionálnu polemiku, ktorá trápila doktorku Barboru Mochňacku. Ktorú odovzdá naša spolužiačka Lidka. Takže táto výraz istotne zaslúži ešte jeden potlesk.
Pri rautovom stole náš vyslaný kolega Peter Falataš zdržal aj magisterku Lenku Regrútovú, ktorá sa z neznámych príčin zdržiavala prevažne pri svojom stole s kolegami. Dobrý večer, milí diváci, dnes tu máme ako stav našej relácii, ktorej sa chceme vzdať hodiny čistého času všetkým, čiže aj účes, aj cesta sa. Takže vidíme, že už je tu prvý rozhod. Ďalej by som sa vás chcel opýtať, ako ste spokojná s hudbou a s hudobným zabezpečením tohto plesu, ako sa vám páčia piesne, ktoré DJ hrá, na ktoré sa majú ľudia baviť. Tak to posledné kolo nebolo taký môj štýl, ale dá sa. A ešte by som sa chcel na vás vrátiť s takou víziou vašej budúcnosti. Čo by ste si prijali? Tak ďakujem za rozhovor. Uvidíme sa na budúci. Takmer okamžite sme objavili magisterku Lenku Regrútovú na tanečnom parkete vyknúcať sa s istým neznámym mužom. Že by jej obľúbeným štýlom bola hudba skupiny Senzi Senzus? No veď presvedčte sa sami. Takúto malú vtipnú kulehu sme na Lenku Regrútovú vymysleli my zo smôtánky. A aby sme uviedli na pravú mieru, tým tajomným tanečníkom nebol nik iný ako náš vyslaný redaktor Miro Štofa. Odpustená Lenka. Naša kamera zachytila aj v dále zábavu chtivých prítomných aj docenta Juraja Rusnáka, ktorý celý večer so záujmom sledoval pestrý tanečný program. Ako sme videli na začiatku, pán docent sledoval brutálnu tanečnicu, neskôr ho zaujali tanečníci kapuéry, no nezabudol pohľadiť ani svoju rockovú dušu pri koncerte nádejnej rockovej kapely. Chlapcom v kapele chýba bubeník a vy rytmus predsa máte, pán docent. Nešli by ste do toho? Asi nás začula aj pani Rusnáková, keďže na nás takto prísnejšie pozrela. Ale nebojte sa, pani Rusnáková, my vieme, že pán docent je bubeníkom vášho srdca. Teraz sa opýtame pána Rusnáka, ako mu chutí. Vypátrala naša malá Lolitka aj magistra Petra Oborníka, ako si v neskorých nočných hodinách pochutnával na tradičných slovenských špecialitách. Chceli sme sa opýtať, či strava švédskych stolov na tomto plese. Ešte zatiaľ som nejedol a dúfam, že o chvíľu je ochutná. Myslíte, že je to v súlade so zásadami štihlej línie a cvičenia ako takého? Myslím si, že je to zo systému v našej kultúre. To znamená, že kto by si to robil? Samozrejme. Podvádza Slovensko. Tak a my samozrejme podvádzať Slovensko nechceme, takže toto bol pán magister Oborník. Ďakujeme Petrovi Falatašovi za príjemný rozhovor. Ale pyrohy ešte nepovedali svoje posledné slovo. Takto zarezonovali u magistra Oborníka počas inaugurácie prvákov. A tento náš zaujímavý program ukončíme posledným jazykolamom. Hlavnú rolu Lorda Rolfa hral Vladimír Leraus. Hlavnú rolu Rolfa Lolu. Nie, hlavnú
Nakoniec všetko dobre dopadlo a pán odborník nemal žiadne ďalšie zdravotné ťažkosti. Hlavnú rolu Lorda Rolfa hral Vladimír Leraus. Vtipnou bodkou za touto vydarenou akciou je pre nás pred svojím manželom unikajúca pani Rusnáková, ktorej sa pán manžel neskôr takto za pomoci skupiny Elán vyznal. Nezabudnutelnou atmosférou 10. ročníka masmediálneho plesu sme spolu uzavereli tohtoročnú poslednú smutánku. Prajeme vám príjemné prežitie Vianočných sviatkov a spokojný záver roka 2011. So mnou a s Movikou sa najbližšie uvidíme v reportáži z plesu Kotery. Dovidenia. Až plán nastane v sále a bude tu loučení, ať nejdem domů z kroužení, a lepší ráda, ať po nás to zpívá. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy a dcer se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím. Za střídem a možná i kouzelník, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou.